Dobrý deň, Juraj, myslíte si, že nastane jemná korekcia zlata? Podľa vás už zlato dosahuje svoje maxima. Jemná, nejemná, no kľudne môže byť aj brutálna, však ako, že to, čo to zlato urobilo za posledný rok aj niečo, tak si zaslúži aj brutálnu, nie jemnú korekciu. Keď naozaj sa to nerozbehne, tie vojny, Ukrajina by sa upratala s Ruskom, všetko bude fajn, chrumkavé a tak kľudne môže byť aj hĺbšia korekcia a vôbec by ma to neprekvapilo vzhľadom na to, čo tá cena robila v posledný rok, tak akože hocičo, môže to ísť kľudne možno na tých 2600 alebo 2800, to by ma neprekvapilo. Ale či to tak bude alebo nebude, neviem, ale či už dosahuje svoje maxima, akože nominálne a reálne dosahuje, ale akože keď tá otázka znie, že či si myslím, že v následujúcich rokoch je pravdepodobné, že bude tá cena aj vyššie, tak hej, skôr si myslím, že to ešte nie je všetko, lebo stále tu nie je tá recesia opäť, že áno, súhlasím, že keď si potrebujete na ten môj obľúbený pomer, keď naceňujem akcie S&P 500 v zlate, tak tam po tej aprílovej tlačovke tam bol brutálny prepad tej ceny, to znamená, že zlato strašne posilnilo voči tomu S&P 500, ale potom sa to vrátilo a potom sa to skorigovalo, tak ako S&P 500 sa vyliepal hore späť k tým maximám, tak sa to vrátilo, ale ten zošup bol masívny, ale ešte nie sme v recesie, že ja by som to maximum zlata, najmä v pomere tým akciám, ako k tomu dolaru to je, ja to nemám rád, lebo tomu dolaru koho zaujímajú doláre, hej? Že práve preto sme v aktívach, sme schovaní pred tými zlými peniazmi, aby nás nezaujímali eurá a doláre, ale voči tým akciám ma to zaujíma a voči tým akciám by som čakal teda to maximum zlata až v recesii a v recesii ešte nie sme, hej? Čiže takto. A teraz, či to bude aj dolarové, môže aj nemusí byť, lebo tam je presne ten chyták, že ak to bude na začiatku bude to mať ako charakteristiku nejakej deflačnej hrozby, alebo čo, že naozaj to bude hlboká recesia a nebude sa chcieť úverovať a nebude sa investovať, tak chvíľku tá dolárová cena zlata môže stagnovať, alebo môže dokonca klesať a napriek tomu môže rásť voči tým akciám. Tá podotázka bola presne Romanová, že prípadne aká je vaša prognoza, čo sa týka zlata. Nie je dôležité presne predpovedať, ale čo najlepšie prežiť, ale teda keby som si mal tipnúť, tak podľa mňa to zlato teda ešte nemá úplne to najlepšie za sebou, lebo doteraz to bolo hnané hlavne podľa mňa tými nákupmi inštitúcií centrálnych bank a tí ľudia ešte v tom nie sú úplne po uši, čiže akože tá úplná mania v tom ešte nie.